Ahojte milí rodičia, ahojte milé detičky. Spolu s Robinom vás pozývame na Kaufland Detský festival, ktorý sa uskutoční 29. augusta v Bratislave na Štrkovci. Okrem nás tam bude veľmi zaujímavý program, ja verím, že sa zabavíte. A ak sa náhodou nebudete môcť dostaviť osobne, nezúfajte, pretože celé naše vystúpenie aj celý program tohto festivalu si budete môcť pozrieť online na www.detskyfest.sk. Celé podujatie je zadarmo, takže dúfam, že sa tam spolu vidíme. Ahoj!